Dobre, tak ja si začnem a teda, aby sme to naozaj stihli. Takže ja vás tu srdečne vítam. Ja sa volám Terka Mihaliková a som z organizácie Pracujúca mami. A to, čo robíme, je vzdelávame ženy, aby boli pripravenejšie na návrat do práce. A robíme to pomocou rôznych vzdelávacích aktivít, ako sú aj napríklad takéto webináre, podcasty a máme aj kurz Spokojná v práci. No a to, že vlastne dneska sa budeme rozprávať o tom, že ako nám umelá inteligencia, teda AI, pomôže pri hľadaní práce, je aj vďaka tomu, že sme dostali grant z Európskej únie v rámci programu Erasmus+, a v rámci spolupráce teda s Českou organizáciou MAMDU sa toto všetko mohlo uskutočniť. No a mám tu ešte teda, skôr ako predstavím Janku Sliacku, našu lektorku, ktorá teda prijala pozvanie, tak poviem ešte také tie praktické veci, že ako budeme fungovať, to je naozaj iba pár informácií. Môžete písať otázky do chatu, s tým, že ja to budem čítať, ja tu budem taký tichý pozorovateľ a budem to potom adresovať Janke, keby si to náhodou nevšimla, alebo ona teda bude rozprávať a povedala, že jej nevadí, keď do toho vstúpim, takže ak položíte otázku, tak ja ju potom položím Janke. A takisto aj na záver bude priestor na to, aby ste sa mohli pýtať, ak teda bude na to časová kapacita, tak verím tomu, že vaše otázky budú zodpovedané. No a potom ďalšia informácia, že tento webinár sa nahráva, takže my budeme veľmi radi, keď budete mať zapnutú kameru, lebo je to také akože interaktívne, lebo sa vidíme, že nie sú tam tie čierne polička. Zase úplne rozumieme, že ak sa rozhodnete, že pre vás je komfortnejšie si to vypnúť, takže v tomto naozaj slobodne sa rozhodnite, ako vám to je príjemné a teda akože obidve varianty sú OK, samozrejme. No a toľko teda k tým praktickým informáciám a teda predstavím Janku. Janka Sliacka je HR expertka a má za sebou, alebo teda, že venuje sa výberom, hej, takže v tom vlastne sa pohybuje celý svoj život, alebo teda veľa asi rokov. A môže sa Nežadujku. a, očami HR. Správne, hej, hovorím. Mhm. Dobre, Áno, takže áno. vítaj a ja ti týmto vlastne, že prehadzujem tú loptičku a kľudne môžeš sa aj dopredstaviť a teda, že Áno. môžeme... Ďakujem veľmi pekne. Áno, ja sa v rekrutingu pohybujem už viac ako 15 rokov, vlastne úplne, že celý svoj taký ten profesionálny život. To bolo A správne. ja tak uvádzam, že som už zrekrutovala viac ako 500 kandidátov. Ale naozaj, akože odjak živa pracujem s kandidátmi, s ich životopismi, s ich prezentáciou, s ich vylepšovaním prezentácie a naozaj posledné roky nám do toho vstupuje AI, čoho sa ja veľmi teším, pretože práve vďaka AI máme možnosť prekonať také nejaké tie bariéry, ktoré nám bránili v tom pripraviť si životopis na mieru, vôbec pripraviť si životopis, pripraviť sa na pohovor a podobne. Naozaj nám to veľmi zjednodušuje práve tá umelá inteligencia a teda ja som veľmi vďačná a som rada, že môžem šíriť aj informácie o tom, že ako nám v tom vedie tá umelá inteligencia pomôcť, pretože verím tomu, že mnohí, ktorí máme skúsenosti s umelou inteligenciou, ale aj nemáme, máme rôzne či už predsudky, alebo nám to nefunguje tak, ako by sme chceli, alebo podobne. A tam som bola aj ja, ale možno, že vám dám nejaké také pýtať tej umelej inteligencie, tak aby ste dostali tie odpovede, ktoré chcete. Dobre, takže poďme na to. Dnešná téma, ako nám AI pomôže pri hľadaní práce. A ja som aj dávala taký nejaký teaser k tomu, že ako vlastne a čo by sme si tu mali dneska rozobrať. Takže také základné informácie o tom, ako nám vlastne môže ušetriť čas, ako napísať ten životopis, ktorý som ja už spomínala, pretože aj toto už je nejaká taká bariéra pre mnohých ľudí, že ako vlastne vôbec si napísať ten životopis. Je to taký stres, od pondelka začnem a podobne. A potom je v neposlednom rade úplne dôležitá informácia to, že ako odprezentovať tie svoje schopnosti. Či už v životopise, alebo na pohovore, prípadne v nejakom kole screeningovom a podobne. Aj v tomto nám vie tá umelá inteligencia veľmi pomôcť, rovnako trénovať odpovede na pohovor. No a teda verím tomu, že nájdete tam pár tipov na to, aby sa aj zdvihlo to vaše sebavedomie. Ja mám teraz správnu informáciu a práve preto, že robíme tento webinár s pracujúcimi mamami, tak ja predpokladám, že je tu veľa
žien, ktoré riešia aj tú otázku, ako sa vrátiť do práce po materskej, ako využiť, ako vyzdvihnúť, ako vôbec napísať tie informácie o tom, že ste boli na materskej nejaký ten čas do životopisu, takže aj toto všetko si povieme. A ako už Terka spomínala, ak vám napadne akákoľvek otázka pri tom, čo hovorím, píšte do chatu a budem rada, ak interaktívne to budeme vedieť zodpovedať, keď nie, tak určite na konci. Dobre, úplne také, že alfa omega, čo ja vnímam ako veľmi dôležitú vec, je, keď sa hlásime na nejakú pozíciu alebo prezeráme si či už profesiu alebo iné kariérne portály. A ak naša cesta kariérna nechce byť presne taká, že ja neviem, teraz poviem príklad, robila som účtovničku a chcem ísť robiť účtovničku. A aj v tomto prípade, častokrát aj po tej materskej, je veľmi dôležité sa na začiatok tak nejak, že zastaviť, to je vždy dôležité, a pozrieť sa na to, že aké sú tie pracovné pozície, ktoré by ma bavili, koľko času ja môžem venovať tej práci, a koľko aj aký čas, v akom čase od do a čo vlastne akože ja vyžadujem. Pretože čo sa nám častokrát stáva, je, že my ideme akože tak hrbre do tej práce, že reagujeme úplne na všetko. A tu vzniká taký ten zásadný problém, že potom je nám ťažko reagovať na všetko Neprehliekam sa. dostatočne dobrej miere. To znamená, že my nerobíme ten fokus na tú konkrétnu pozíciu, ako keby nechceme, alebo nevenujeme jej toľko času, koľko by sme potrebovali v zmysle napísania si životopisu na mieru, uh, v zmysle reakcie, toho, že zavoláme, pokiaľ nás niečo zaujímalo. A už vôbec v zmysle toho takého nejakého, že všimnutia si tej pracovnej pozície, že čo sa tam vlastne píše, čo je relevantné, čo je v súlade s tým, čo ja viem a podobne. Čiže veľmi dôležité je zastaviť sa, povedať si. Častokrát pred materskou sme mali iné preferencie ako po materskej. Aj na ten čas, odkedy dokedy je napríklad pracovná doba. Hej, toto si treba tiež uvedomiť. A ísť do toho, lebo toto sú také kľúčové veci, ktoré častokrát prehliadame a potom sa stane, že na druhom kole pohovoru zistíme, že tá pracovná doba nám napríklad vôbec nevyhovuje. Pritom je to alfa omega. Nemusí byť u všetkých, ale ak je, tak je dôležité si to nejakým spôsobom na začiatku dať tak nejak do súladu, napísať si pracovná pozícia. Vôbec nie, napríklad, to by som chcela povedať, že častokrát sa aj stáva, že ženy po materskej pracujú následne na úplne iných pracovných pozíciách ako dovtedy, pretože sa im možno zmenili priority, alebo si povedali, že chcú už robiť niečo viacej, niečo to, čo ich baví. Verím tomu, že s pracujúcimi mamami ste mali mnoho aj webinárov aj na túto tému, že ako vôbec nájsť tie vhodné pracovné pozície. Si to tuto trošku takto spravedlne sa poprehadzujem, lebo potom vás nevidím. Čiže je dôležité si tak nejak akože sama seba opýtať, že aké tie pracovné pozície by som chcela. Keď už máme toto nejak za sebou, to tu nejako zlyháva technika, dobre. Tak môžeme ísť ďalej. Ešte k tomu možno, že teda práve to sebavedomie nám častokrát ako keby nás brzdí v tom, že už máme predsudky. Na túto pozíciu sa hodí viacej muž. Na túto pozíciu určite nezoberú ženu po materskej. Prípadne radšej pôjdem o pozíciu nižšie, nebudem sa hlásiť na tie líderské pozície a podobne. A možno, že aj taký rozhovor s chatom GPT, si to ukážeme aj neskôr, že ako k tomu pristúpiť, vám môže pomôcť k získaniu toho sebavedomia alebo k identifikovaniu tých silnejších stránok a silných stránok a takých tých kľúčových momentov, ktoré sú naozaj relevantné voči tej pracovnej pozícii, na ktorú by ste chceli reagovať. A aj vám tam dá taký možno, že návod na to, ako sa odprezentovať. Hej? Janka, ja ti iba to vstúpim, lebo je to taká podotázka, ktorá možno, že bude zaujímať aj viacero žien a týka sa možno aj tohto začiatku, že potom ako adresovať, tá Anna sa pýta, že ako napísať životopis, ale možno celkovo ako komunikovať zamestnávateľovi to, že keď je ešte na materskej dovolenke a hlási sa na skrátený úväzok, že aby to nebolo odradzajúce. Takže to iba dávam akože do svojmu zamestnávateľovi, ku ktorému chce sa vrátiť na skrátený úväzok alebo úplne, že nový? Novému, keď si hľada prácu. Ja som vždy za to, aby tá komunikácia prebiehala otvorene, pretože takto. My z tej pozície, s čím sa ja častokrát stretávam, je, že nepovieme, že máme deti, nepovieme, že chceme pracovný úväzok a podobne, ale my v konečnom dôsledku aj tak ideme do tej firmy a do tej firemnej kultúry. A ak zistíme, že oni tam nie sú nastavení
takto ako keby, že pro matersky, hej, nazvem to, tak nám to nebude dobre v tej firme. Určite môžeme začať komunikovať diplomaticky na začiatku, že nie úplne to hneď vybaliť a predať sa cez nejaké vlastné skúsenosti a znalosti a následne otvoriť tú tému, že ak by tu bola možnosť skráteného úväzku, na základe toho, čo už ja viem, tak budú tí zamestnávateľia prístupnejší tomu sa možno, že porozprávať aj o inej forme úväzku, aký zvažovali na začiatku. Hej. Čiže ako, určite, že lebo nie je dobré ani to, že rovno sa opýtať, že no a máte skrátený úväzok a nemáte tak nič, hej? Pretože ak ste si istí, že to miesto by bolo vhodné, že viete v rámci, povedzme, toho skráteného úväzku ponúknuť zaujímavé skúsenosti a zaujímavú prácu, tak by som išla na to takto. A potom v ruke vlastne odkomunikovať aj ten skrátený úväzok, alebo teda tú požiadavku na skrátený úväzok, alebo ten rozhovor, že či by bolo možné niečo takéto. Dnes veľa zamestnávateľov si to ešte nevie predstaviť, nemá skúsenosti so skrátenými úväzkami, a priori sú povedzme proti, ale zase je aj veľa takých, ktorých presvedčili tie skúsenosti, tá osobnosť a povedali si, že chcem pracovať s týmto človekom na tejto pozícii a hľadali tie riešenia a možnosti. A dnes síce sú mnohé pracovné pozície, ktoré nám padajú na tom trhu, že sa objavujú už na tom trhu práce, kandidáti viac, ale stále si myslím, že je to nedostatok po tých kvalifikovaných pracovných silách a spoločnosti musia hľadať tie riešenia a s tým, že ja teda komunikujem s veľmi veľa klientami, tak myslím si, že aj tí, ktorí už neboli otvorení, tak pomaličky sa otvárajú takýmto neštandardnejším riešeniam, lebo nie je tu iná možnosť. Takže nebojte sa toho, určite to treba, ale teda ideálne pokiaľ to nemajú priamo v inzerátach, tak ideálne po vlastnej prezentácii sa na to A opýtať. ešte taká doplňujúca otázka tu je, a potom sa môžeme pohnúť ďalej, ale že to ešte súvisí s týmto, že či Anna sa pýta, že takže rodičovská dovolenka teda nemusí figurovať v životopise, aj keď je aktuálna. Takto. Sú rôzne prístupy. Napríklad ja osobne z vlastnej skúsenosti, ja som to mala tak, že ja som to mala zahrnuté v rámci pracovného pomeru. Tým, že pracovný pomer mi trval, tak ja som proste to nejakým spôsobom neriešila. Ak vám pracovný pomer netrvá, no tak tam môžete napísať tú rodičovskú dovolenku. Hej? Závisí od toho asi aj, že koľko trvá tá rodičovská dovolenka, lebo potom naozaj môže sa stať, že ten zamestnávateľ takto. Ak reagujete na pracovnú ponuku, kde je potrebných, ja neviem, napríklad píšu, že 5 rokov praxe, a vy máte 1 rok praxe a zvyšné 4 roky ste boli na materskej dovolenke a zahrniete to do životopisu pod jednu pracovnú skúsenosť, tak asi by to nebolo úplne fér mu to nepovedať v tom nejakom motivačnom liste, povedzme v životopise áno, alebo napísať do tej pracovnej skúsenosti, že súčasťou bola aj rodičovská dovolenka. Napríklad, hej, že pokiaľ ste robili, ja neviem, účtovničku v nejakej firme od do nejakých 6 rokov a z toho 3 roky ste boli na materskej, tak môžete do toho popisu práce napísať alebo teda odsadiť riadok a napísať, že súčasťou bola aj rodičovská dovolenka. Ale dala by som to pod jedného zamestnávateľa, nemusí to tam svietiť. Pokiaľ už nie ste zamestnaná a ste na rodičovskej dovolenke po ukončení pracovného pomeru a trvala nejak dlhšie, tak ja by som to tam napísala, ale iba rodičovská dovolenka. Nič viac, nič menej a potom v podstate napísať a vyzdvihnúť tie vaše skúsenosti a znalosti, k tomu sa dostaneme. Super. Dobre, tak ideme ďalej, k ľuďom a potom zastav. No, kde hľadať tie pracovné príležitosti? Toto je taká častá otázka, pretože vo väčšine prípadov naše kroky smerujú na profesiu a veľmi dôležitý a naozaj dnes možno, že ešte nie je taký akože sprofanovaný, je práve nejaký networking, rôzne konferencie, sociálne siete. Ukazuje sa nám aj z prieskumov, že veľmi veľa ľudí si v dnešnej dobe, a nie len v dnešnej dobe, aj v posledných rokoch našlo prácu práve cez nejaké referencie, práve cez nejaké odporúčanie. A keď kedysi to bol možno, že taký ten zaznávaný štýl, že niekto ma niekam dohodil, tak dnes naopak sa to veľmi vyzdvihuje, pretože ak vás niekto niekam dohodí, tak už za vás ako keby ručí a tým pádom máte taký vyšší kredit u toho zamestnávateľa. Hej. Ten človek, ktorý vám odporúča, povedzme, tú prácu, častokrát pozná veľmi dobre tú firemnú kultúru spoločnosti, kam vás odporúča, vie a má navnímaných vás. Čiže už tak nejak vie možno, že odhadnúť to, že či sa tam hodíte alebo nie. Na podobnom princípe vlastne pracujú a fungujú aj personálne agentúry, ktoré majú teda snahu vás odprezentovať v tom najlepšom svetle, vedia vám povedať, povedzme, aj nejaké také zákulisné informácie o tej pozícii a zároveň vám vedia vás aj uprímiť na to, že čo ešte v tej vlastnej prezentácii by ste mali
nejakým spôsobom doladiť, vyzdvihnúť tie vaše silné stránky, ako keby vás predať vlastne tomu zamestnávateľovi. Čiže aj toto chcem povedať, že sú rôzne také nejaké že mýty možno, že ktoré fungujú v kuloároch ohľadom práce cez personálne agentúry, ale tam chcem povedať, že to je tiež taká ako keby referencia, taký ako keby networking. Netreba sa toho obávať a naozaj vie vás tá agentúra len ako keby lepšie predať, hej, v rámci toho, ako, že ten rozdiel, keď vy si pošlete na pracovnú pozíciu cez inzerát svoj životopis a keď ho pošla agentúra, tak vás lepšie predá tá agentúra ako vy sami seba. Častokrát. Lebo je to v jej záujme. Čiže okrem tých pracovných portálov, určite to chcem povedať, neobávajte sa ani tých agentúr personálnych, vždy dohadujú potom priamo pracovný pomer medzi vami a zamestnávateľom, čiže nie je to, že by ste pracovali pre niekoho. Samozrejme na tých nižších pozíciách operátorov výroby a podobne môže byť, že je to formou leasingu alebo vo väčšine prípadov vám sprostredkovajú zamestnanie. Sociálne siete, dnes úplne úžasná možnosť, tu by som zahrnula špeciálne teda aj LinkedIn, neviem, či vám je známy alebo nie, ale LinkedIn umožnil, a tým, aký je dneska naozaj rozmohnutý na tom pracovnom trhu, tak nám umožnil sa spojiť s kýmkoľvek, čiže vo väčšine prípadov vy možno, že aj viete, že do akej spoločnosti by ste chceli ísť pracovať, poznáte z rozprávania, že tam je dobré, hej, tam je dobrá atmosféra, tam dobre platia, alebo tam umožňujú ľuďom, aby rástli, vzdelávajú ich a podobne. A vy máte aj vďaka LinkedInu napríklad možnosť sa prepojiť s kýmkoľvek z tej firmy. To znamená, že nie len z HR, ale aj povedzme, pokiaľ je to menšia, väčšia spoločnosť aj priamo so CEO a napísať mu interaktívne to, že zaujala ma vaša firma a podobne. Čiže kedysi, keď sme museli hľadať len po nejakých kariérnych stránkach a vyhľadávať si kontakty, tak dnes naozaj ten LinkedIn napríklad ako taký zástupca sociálnych sietí, kde sa možno, že najviac riešia tieto pracovné ponuky, vám umožňuje sa spojiť s kýmkoľvek a napísať mu, či nemajú pracovnú pozíciu, nejakú voľnú, prípadne aj vidieť možno, že priamo to zákulisie tej firmy a vedieť si to nejak tak vyhodnotiť, či by to bolo pre vás zaujímavé. Životopis. Ideme na ten životopis, lebo to je taký taká tá vstupenka na ten pohovor, veľmi dôležitá. Vždy, keď vidíte nejakú pracovnú pozíciu, ktorá vás zaujíma, vy už si teda poviete, že áno, zaujala ma tá pracovná pozícia, tak je dôležité mať pripravený životopis, ktorý zase zaujme toho rekrutera na druhej strane, alebo teda náborára. A úplne taká tá prvá vec, my si to tak postupne prejdeme, ale tá prvá vec je, že je to nejaký ten formát, hej, že ako vyzerá ten životopis. Neviem, že v čom máte vy urobený životopis. Ja si pamätám, že nás ešte na vysokej škole učili kedysi v Europase robiť životopis. A to už je dnes úplne zaznávaný. Čiže prosím vás, ak chcete zaujať niekoho, tak si neurobte životopis v Europase. Máte rôzne iné možnosti. Samozrejme, jedným z možností, ja tu budem spomínať tú profesiu, lebo je to asi také akože gro, že taká tá cestička, ktorou všetci ideme. Keď si zoberiete, že dnes už naozaj na niektoré pracovné pozície zase opäť sme v dobe, kedy sa dostáva povedzme aj 100-200 životopisov, tak potrebujete nejakým spôsobom zaujať. Čiže ten životopis z profesie je veľká pravdepodobnosť, že pošle 70% ľudí. A môžete sa stratiť. Hej, tiež potrebujete zaujať tú pozornosť toho náborára, ktorá je pri tým čítaní životopisov. Niektoré zdroje uvádzajú 2, niektoré 5 sekúnd, takže veľmi krátka. A čo si potrebuje vlastne ten náborár nejakým spôsobom všimnúť za tých pár sekúnd, keď vás porovnáva s tými ďalšími životopismi, ktoré prišli, je jednak ten formát. Čiže môžeme ho mať urobený samozrejme na profesii v Canve, ak mnohí poznáte. Canva je výborný nástroj na tvorbu nielen životopisov, ale aj rôznych iných grafík. Je prístupný aj zdarma v istej verzii, ktorá si myslím, že je na to úplne postačujúca. Potom máme rôzne také, hej, že životopis online, MS Word a čokoľvek, ale proste chcem vás poprosiť, aby ste vždy životopis posielali v PDF formáte. Hej. V čom je napríklad výhodná tá Canva? Ja som tu pripravila aj nejaké také, že ako môžu vyzerať rôzne tie životopisy. Má rôzne tie také šablóny, ktoré môžete využiť a opäť by som tuto chcela zase povedať, že treba trošku personalizovať tie šablóny na pozíciu, na akú sa hlásite. Je rozdiel, že či sa hlásime na nejakú povedzme pozíciu v školstve, kde možno, že práve ten tretí životopis by ich mohol vyľakať, hej, lebo sú takí konzervatívnejšie. Čiže závisí od toho, že či sa hlásime do nejakého konzervatívnejšieho prostredia alebo naopak do nejakého takého, by som povedala, že menej formálneho prostredia. Načítate si to častokrát aj priamo z toho LinkedInu alebo z nejakých kariérnych webov, aj keď tých je na Slovensku ešte stále menej, ale z LinkedInu napríklad, že aká je tam atmosféra, akým štýlom je povedzme napísaný ten inzerát. Tak je napísaný príliš sviežo
tak pravdepodobne, alebo teraz sviežo, hej, v takom nejakom zmysle, tak pravdepodobne tam hľadajú človeka, ktorý tiež zapadne s takýmto nejakým štýlom do tej ich firmy a už tá forma toho životopisu, ako to vyzerá, tak už o vás niečo napovedá. Čiže v tomto prípade je to dobre. Kľudne môžete využiť i taký hack. Ja som to častokrát využívala, keď som odporúčala ľuďom, že aký životopis, keď si dáte svoju pozíciu, napríklad že účtovníčka alebo accountant a curriculum vitae, hej, tak vám vyhodí v Google, cez obrázky si môžete pozrieť, že zhruba, že aké sú tie štýly, alebo sú aj také nejaké konkrétne weby, hej, ktoré majú rôzne šablóny na rôzne pozície. Čiže viete si to vygoogliť, nepodceňujte, toto chcem povedať, ale aj v tejto kanve, keď si dáte vyslovene, že do kanvy priamo keď si dáte že šablón na životopis a napíšete si tam pozíciu, tak ona vám už vyhodí nejaké vhodné pozície. Tento stredný formát, ktorý tu je uvedený, tak ten si viem úplne predstaviť v nejakom školstve. Hej, tam nie je potrebné nejaké čačky, mačky, farebné, neviem čo. Proste oni idú vyslovene po tej štruktúre, aby im sedelo proste vzdelanie a tieto veci. Hej, potom vás už zavolajú. Tak pokiaľ ste ale nejaký marketingový človek, tak zase myslím si, že ten stredný formát, nejaký copywriter alebo podobne by asi tiež zase nezaujal. Tam už by sme išli skôr do tej farebnejšej verzie. Takže A ja sa spýtam, že tu píše Lubica, že sú alebo je CV vyrobené v Canve a na profesii vhodné pre ATS software. a pokiaľ ho pošlete v PDF-u, áno, neposielajte to nikdy ako obrázok. Mhm. Tieto ATS-ka, presne tak. Ide o to, aby som to vysvetlila, tie ATS systémy sú, že vlastne spoločnosti majú vlastné ATS, kde zbierajú tie životopisy a potom im to na základe rôznych tých tagov a informácií roztrieďujú do ich formátov. Je to výhodné v tom, že pokiaľ aj napríklad nie ste vhodní na túto konkrétnu pozíciu, ale chcú vás osloviť potom na nejakú inú pozíciu v budúcnosti, tak si vás tam ľahšie dohľadajú. Takže práve preto to je dôležité, aby to bolo posielané v PDF-ku. A aby tam boli tie sekcie, také tie, že pracovné skúsenosti, kontakty, vzdelania a podobne, aby to ATS si to vedelo potom napárovať podľa týchto informácií. No, takže toto je jedna vec. A druhá vec je, že ten životopis potrebujete urobiť vždy na mieru danej pozície. Toto je taký zádrhel, ktorý častokrát kandidáti podceňujú a verím tomu a máme aj tie skúsenosti, že pokiaľ teda sa začali pozerať na ten životopis ako na materiál, ktorý sa posiela na konkrétnu pracovnú pozíciu a môže vždy vyzerať inak, tak zvýšili svoje šance na úspech. Pretože ono je to tak, že keď dáva rekrúter nejaký inzerát vonku, tak on ich tam dáva, v tom inzeráte máte nejaké kľúčové slova a on prirodzene skenuje ten váš životopis podľa týchto kľúčových slov. Ak je pre neho dôležité vzdelanie, hľada, či máte to vzdelanie. Hej. Čiže ak ja hľadám povedzme nejakého psychologa, tak hľadám, že či má vzdelanie v oblasti psychológie. Hej. Ak hľadám obchodného zástupcu, tak hľadám, či má skúsenosti v oblasti obchodu. Pokiaľ ja tam tie skúsenosti v oblasti obchodu nenájdem, tak pre mňa to nie je zaujímavý kandidát. Ak mám kandidátov dostatok, ktorí tie skúsenosti v obchode majú. Ak nemám dostatok takých kandidátov, tak možno, že idem ďalej a sledujem a hľadám, ale do toho prvého kola sa nedostanete. Dobre, čiže čo to znamená? Že ak ja aj som robil obchod napríklad, ale nemám to tam napísané, tak ten rekrúter to nemá skadiaľ vedieť. Hej, stalo sa mi úplne taká vec, minule sme akurát mali v rukách jeden životopis jednej pani, ktorá mala v životopise napísané, že 12 rokov robila účtovníctvo a my sme jej robili kariérne poradenstvo a teda akože moja prvá vec je, že 12 rokov účtovníctvo, že veď úžasné, ako dnes naozaj je veľký dopyt po pozícii účtovníka, že nie je možné, že si nevie nájsť prácu, no len z nej potom vyšlo, že vlastne ona vôbec nerobila to účtovníctvo, že to len tak sa volala tá pracovná pozícia na zmluve, ale ona vlastne robila skladové hospodárstvo. Čiže na to skladové hospodárstvo, keby sa hlásila, tak si možno, že ani nevšimnú, pretože vidím, že robila účtovničku. Keď robila účtovničku, mňa už nenapadne, že v tých pracovných náplniach potom bude niekde napísané, že tam robila skladové hospodárstvo. Hej? Už automaticky si ju fixujem. Čiže ak rozumiete, že čo hovorím, je dôležité, aby ste si aj tie pracovné skúsenosti naozaj zmenili vo vzťahu k tomu, na akú pozíciu sa hlásite. Pretože rekrúteri len skenujú, hej, najčastejšie pracovné skúsenosti alebo vzdelanie, prípadne zručnosti, všetko to, čo je dôležité pre nich. Ja mám otázku, teda viacero otázok a spýtam sa ich tak naraz, že možno sa to bude dať prepojiť pre teba. Že čo napísať do životopisu, keď mám 20-ročné skúsenosti v účtovníctve, ale chcem celkom zmeniť pracovné zameranie, konkrétne prestup na IT. Že teda keď no, takže toto je prvá otázka. A druhá je, že či sa to vôbec akože, či
či to stojí za to zrobiť si za každým takéto aktualizované, alebo aktualizovať si ten životopis na každú pozíciu, že keď vlastne zamestnávateľi aj tak neodpovedajú na väčšinu týchto životopisov. Takže to sú dve otázky. Áno. K tej prvej otázke, tam sa aj dostaneme aj v tých otázkach, ktoré prišli. Bolo viackrát napísané, že ako môžeme zaujať životopisom, pokiaľ proste len mám urobený nejaký rekvalifikačný kurz, alebo som len absolvent a nemám ešte skúsenosti v danom odbore, hej, a podobne. Presne o tom to je, že vieme sa napríklad aj toho ChatGPT opýtať, že ktoré z tých mojich skúseností, ktoré doteraz mám, sú prenositeľné vo vzťahu k danej pozícii. Hej? Čiže napríklad, ak ste robili účtovníka a teraz chcete robiť IT testera, tak jedna z takých tých prenositeľných skúseností môže byť to, že viete veľmi dobre narábať s počítačom, pretože to účtovníctvo sa väčšinou robí s počítačom. Prešli ste si povedzme viacerými programami na účtovníctvo, čiže nemáte, teraz poviem, že nemáte problém, ale slovo problém by sa nemalo vyskytovať v tej komunikácii, ale čiže viete sa adaptovať na rôzne nové technológie veľmi rýchlo, pretože s tým máte skúsenosti. To znamená, hej, čiže hľadať si tam takéto tieto prenositeľné zručnosti, ktoré máte a tie potom identifikovať aj v tom životopise. Aj si to ukážeme za chvíľočku, potom detailnejšie. A čo sa týka tej druhej otázky, a tá bola, lebo to bola trošku iná, teraz rozmýšľam, že aká bola. Že či sa to oplatí stále... To oplatí si robiť ten životopis na mieru? Určite áno, práve preto, že hovorím, že tí rekrúteri len skenujú. Hej? A samozrejme, ak sa hlásim na pozíciu účtovníka a tá pozícia je viac menej totožná, tak tam nie je to úplne dôležité. Hej? Ale pokiaľ napríklad máme jednu pozíciu, kde sa vyžaduje anglický jazyk a druhú pozíciu, kde sa vyžaduje nemecký jazyk a ja ovládam aj anglický, aj nemecký jazyk, tak je dôležité, aby ste dali na prvé miesto v tých jazykoch ten jazyk, ktorý je požadovaný. Hej? Že to je úplne taká drobnosť, ale dokáže vám, hej, že proste ľudia skenujú. Vždy tie prvé riadky v zručnostiach hľadá jazyky, vidí prvý jazyk anglicky, vidí, že splňate ten úroveň, ten level, v poriadku, je to fajka, je to dobrý kandidát, čítam ďalej. Hej? Toto len chcem povedať, že naozaj netreba to podceňovať a tie najdôležitejšie veci treba dávať na začiatok. Pretože rekrúteri majú niekedy na to čas 2, niekedy podľa niektorých výskumov iných 5 sekúnd. Takže nie je to veľmi dlhý čas na to, aby zoskenovali váš životopis. Oni ho naozaj nečítajú, oni ho len skenujú. A potrebujú tam nájsť tie kľúčové slova. Čo sa týka toho rozsahu, štruktúre sme si povieme ešte, ale čo sa týka toho rozsahu, ideálne 1A4, výborné sú práve tieto takéto dvojstĺpcové formáty. Naozaj je to veľmi prehľadné. Tých informácií tam netreba veľa a práve tam treba dávať tie kľúčové informácie a kľúčové slova. Tuto je taká otázka, aj tu bolo viacero takých otázok k fotke, že či fotka patrí na životopis alebo nie. Pokiaľ sa hlásite do konzervatívneho prostredia, nie je to potrebné. Pokiaľ sa hlásite do prostredia, ktoré nie je konzervatívne úplne, respektíve je to súkromný sektor, tam odporúčam, najmä ak sú to pozície, ktoré sa týkajú nejakej komunikácie, kde budete komunikovať s klientami, prípadne v nejakých väčších tímoch a podobne. Tuto len taký krátky pre vás test, že čo si myslíte, že ktorá fotka patrí na životopis z týchto. A poviem vám, že teda jedna, aby to bolo také jednoduchšie. Dobre, rýchlo sa zamyslite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A teda víťazom sa stáva číslo 5. Poviem vám aj prečo. Pretože ak už máte fotku, tak dajte si tam dobrú fotku na ten životopis. Zlá fotka vie odradiť. Stalo sa nám to nedávno, keď sme riešili životopis jednej pani, ktorá sa hlásila na marketingového špecialistu, konkrétne teda na sociálne siete, čo vzbudzuje, že by ten človek mal byť, ako pracujeme s predsudkami, akože netvárme sa, že nie sú, lebo naši klienti ich majú, aj teraz zamestnávateľia ich majú. Hej? A tam sa očakáva, že to bude taký energický, svieži, mladý človek. A tá pani tam mala fotku, kde vyzerala o 10 rokov staršie, ako bola. A vyzerala taká, no nemala dobrú fotku, lebo nevyzerala na nej dobre, nepôsobila na nej nejako sympaticky. Hej? Napriek tomu, že mala skúsenosti. Proste tá fotka odradí, ak je zlá, respektíve vytvorí nejaký predsudok, s ktorým už nevieme, ako ten rekrúter dokáže narábať, lebo nie všetci rekrúteri sú skúsení rekrúteri, šikovní rekrúteri. Častokrát môžete naraziť na tej druhej strane nejakého úplne juniora alebo niekoho, kto sa pravidelne nestretáva s tým trhom práce, čiže nevie to vyhodnotiť. Jediné, čo môžete urobiť, je, že vy vlastnú prezentáciu urobíte najlepšie, ako viete.
Takže k tým fotkám. Žiadne selfie, zavreté oči, pokrývky hlavy. Rovnako pri tej štvorke tiež nie je mu tam vidieť ten vrch hlavy a on by tam mohol mať nejaké také číro, ani nie číro, hej, keby tam náhodou mal alebo podobne. Nemusí to byť úplne vhodné. Rovnako žiadne také za sebou, proste záclonky a podobne, zavreté oči alebo profilové fotky, pretože ako pri tej osmičke napríklad nevieme, či nemá úplne kérku takto cez celú stranu, ak by sme ho chceli pozvať do nejakého bankového prostredia, tak by to nemuselo byť úplne vhodné, hej? Alebo do zase, povieme, konzervatívnejšieho prostredia. Čiže ideálne je, keď budete mať bledé pozadie, odfotíte sa v oblečení, ktoré je povedzme ako na pohovor, tuto mal tá pani, neviem, či má čiernu farbu, to by ste inak nemali mať čiernu farbu, lebo čierna farba vytvára blok, takže niečo také bledšie, svetlejšie si oblečte. Ale naozaj jemný, decentný make-up, pri dámach páni nemusia mať make-up. Ako keby ste išli na pohovor, môže vám niekto urobiť aj fotku s mobilom, alebo ešte ja vám dám túto druhý tip, a už keď sme pri tom AI, existuje napríklad taká aplikácia Artflow, respektíve taký program, kde z vašich vlastných selfie fotiek vám vytvorí rôzne fotky. Jedna z nich môže byť aj takáto nejaká seriózna fotka, ktorú potom viete využiť na LinkedIn alebo do životopisu. Hej, čiže podľa mňa sa tam celkom podobám a vedeli by ste to akože využiť. Hej, takže Artflow, to si môžete tak nejak pozrieť, nahráte si tam niekoľko vlastných selfie. Ja som zobrala naozaj iba takých pár, ktoré som mala aktuálne v mobile a viem vám to potom vytvoriť takéhoto vlastného avatara. Samozrejme aj v iných tých dizajnoch, ale ako hovorím, keď sme teraz pri životopise, tak jeden z nich je takýto. Tak neviem, že čo poviete na to. A či vy máte skúsenosti s tým, že fotka áno alebo nie. Inak aj u personalistov sa to rôzni. Niektorí majú názory, že áno, niektorí majú názory, že nie. Ale myslím si, že dobrou fotkou nemôžete nič pokaziť, maximálne tak, akože si zvýšiť šance. Lebo každý sa chce stretávať s príjemnými, sympatickými ľuďmi, ktorí rozumejú tomu, že o čom je tá pozícia. No. Osobné údaje. Tuto je taká drobnosť, čo chcem povedať, že častokrát sa nám stáva, že kandidát napríklad z Košíc reaguje na pracovnú pozíciu do Bratislavy a nie je pozvaný na pohovor. Hej, to isté sa môže stať, keď reagujete z Prievidze do Trenčína a podobne. Tí personalisti nemajú skadiaľ vedieť, že vy tam máte povedzme vzťahy, že tam máte prechodný pobyt, že tam máte kamarátov, ktorých môžete byť ubytovaní, alebo že ste tam vlastne presťahovaní, ak to nemáte napísané v tom životopise. Čiže odporúčam, ak sa hlásite na pracovnú pozíciu mimo miesta vášho trvalého bydliska, trvalé miesto bydliska neuvádzajte v životopise. Napíšte proste, že Bratislava. Adresa konkrétna sa nemusí písať, nikto vám nebude písať listy vo väčšine prípadov, pokiaľ zase nejde o nejaké formálne prostredie, konzervatívne štátnej správy a podobne, tak bežne už vám nikto žiaden list nenapíše. Napíše vám e-mail a tá e-mailová adresa by mala byť seriózna, to znamená ideálne nejaká gmailová, a žiadny taký, že Superman 328 alebo Kvetinka 25. Hej. Tieto e-mailové adresy sa nehodia na komunikáciu do životopisu, takže ideálne meno, priezvisko alebo v nejakom formáte iniciálov zavináč napríklad teda ten gmail.com. A pokiaľ máte vlastné portfólio alebo nejaký web alebo čokoľvek, LinkedIn, pridajte to tam, je to určite fajn. Tuto pracovná pozícia vzdelanie, veľa, neviem, či aj od vás je, ale pokiaľ sa bavíme o ľuďoch, ktorí nemajú veľa skúseností a skôr sú absolventami, tak vtedy dajte to vzdelanie ako keby prvé, alebo ak je dôležitejšie ako tie vaše pracovné skúsenosti, zase vo vzťahu k pracovnej pozícii, na ktoré sa hlásite. Prečo? Pretože zase personalisti skenujú. To znamená, že najprv chcú vidieť to, čo je pre nich dôležité, až potom budú pátrať po nejakých detailoch vašich. Uvádzame v pracovných skúsenostiach vždy pracovné skúsenosti, povedzme posledných 10 rokov, alebo aj viac, pokiaľ sú relevantné voči pracovnej pozícii, na ktorú sa hlásime. Čiže ak ste vy pred 20 rokmi robili skladníka, teraz sa hlásite na pozíciu manažera logistiky, tak naozaj tam nemusíte dávať tú pozíciu skladníka. Pokiaľ to nebolo v nejakej jednej firme a chcete povedať tým, že ste od skladníka prepracovali až niekam, hej, vyššie. Ale pokiaľ to bola len nejaká nerelevantná brigáda, ktorá už teraz vo vzťahu k tomu, na aké pozície sa hlásite, nemá zmysel. Nemusíte uvádzať v životopise. Stačí posledných 10 rokov alebo posledné nejaké 3 relevantné skúsenosti. Čo sa týka vzdelania, základnú školu neuvádzame, pokiaľ to nie je jediné naše najvyššie dosiahnuté vzdelanie, ale úplne stačí stredná škola, vysoká škola. Vysoká škola aj v prípade, že nemáte ju ukončenú, tak je dobre tam dať, hej, pretože niekedy to stačí, že minimálne to smerovanie, najmä teda pokiaľ zase vás odkazuje, alebo teda je dobre sa tým prezentovať vo vzťahu k tej pozícii, na ktorú sa
na ktorú reagujete. Potom tam máme ešte aj také veci, ako sú rôzne certifikáty a kurzy. Prosím vás, aj tie uvádzajte len tie, ktoré sú relevantné vo vzťahu k danej pracovnej pozícii. To znamená, že ak sa hlásite na pozíciu office manažera, tak kurz baristu by vám mohol pomôcť. Ale pokiaľ sa hlásite na pozíciu, povedzme, ja neviem, nejakého obchodného zástupcu a nie je tá firma, vôbec nemá nič spoločné s kávou, tak kurz baristu tam neuvádzajte. Šetrite si miesto pre nejaké iné dôležité veci. No, čo sa týka záľub, tuto to platí takisto. Tie záľuby zase len pokiaľ sú relevantné vo vzťahu k tej danej pracovnej pozícii. Pokiaľ sa bavíme o tom, že záľuby napríklad čítanie kníh a podobne, áno, ak sa hlásite do Martinusu, ale ak sa hlásite zase do nejakej firmy, ktorá nemá nič spoločné s čítaním kníh ani s knihami, tak nie. Alebo ak ešte, a tam si môžete pozrieť na LinkedIne napríklad, alebo na ich kariérnych weboch, že či náhodou nežije niečo im tá firma, alebo môže byť, že majú, ja neviem, nejaký knižný kútik, alebo niečo také, alebo organizujú pravidelne nejaké knižné sedenia, tak zase vtedy je fajn, keď to tam spomeniete. Hej? Čiže treba tým životopisom určite reagovať na tú pozíciu, na ktorú sa hlásite. Ja rozmýšľam, že k čomu by som to tak prirovnala, ale nemal by ten váš životopis vyzerať tak, že ja ho teda pošlem taký, aký som, hej, a teraz ten rekrúter si má v tom hľadať, že či áno alebo nie. Stalo sa mi, že jedna pani mi poslala motivačný list, my sme hľadali asistenta k nám do CV Manga, to je kariérny portál Personalistika, a kde mal ten človek komunikovať s kandidátmi aj s klientami a ohľadom pracovných pozícií a ona mi poslala motivačný list v zmysle, že a moje dlhoročné skúsenosti v oblasti účtovníctva by sme určite veľmi rada využila u vás, hej. Čiže úplne nerelevantné proste. Ja nemám nič s účtovníctvom, ani proste ich u mňa nevyužije, len proste to bolo jasné, že ona stále posielala ten istý dokument. Takže v tomto prípade si položím otázku, že či mám záujem takéhoto človeka pozvať na pohovor, ktorý mi nereaguje na tú moju pozvánku, pretože ten inzerát by mal byť akousi pozvánkou k tomu, že poďme sa o tom rozprávať ďalej. A vy by ste mali odpovedať na tú pozvánku personalizovane. Takže preto treba zmeniť ten životopis vo vzťahu tomu, na čo reagujem. Možno, že nie úplne, že takto podrobne, že teraz pri každej pozícii si musíte sledovať, že či oni majú niečo na LinkedIn alebo nie, ale nedávajte tam tie záľuby, také, že čítanie kníh a podobne, pokiaľ to nie je relevantné. Rovnako zručnosti tiež spomenúť iba tie, ktoré sú relevantné. Ak sa hlásim na pozíciu administratívneho pracovníka, tak je fajn, keď spomeniem nejaké jazyky a podobne, ale už nemusím vypisovať, že s akými všetkými účtovnými programami mám proste skúsenosti, pokiaľ je to úplne nerelevantné voči tej pozícii. Neviem, či teraz na asistentke, alebo povedzme manažer skladu, hej, že čo som sa kedysi naučil všetko, len aby to lepšie vyzeralo v životopise. Nie. No, dať pozor, gramatika, neprofesionálna e-mailová adresa, neprofesionálna foto, veľa informácií, málo informácií. K tým málo informáciám ešte poviem, že častokrát chýbajú popisy pracovných skúseností, že je iba v názov pozície, ale my už nevieme, že čo ste robili na tej pozícii a v tomto prípade je veľmi dobré využiť aj ten ChatGPT. Ukážeme si, že ako. Dátum a čas nedávajte, lebo ak náhodou pošlete životopis, ktorý je spred pol roka, nevyzerá to zase veľmi dobre. A rovnako aj chybný preklad do cudzieho jazyka. Tu chcem povedať, že pokiaľ si aj nie ste istí, tak napríklad presne aj ChatGPT vám vie veľmi pekne pomôcť s tým prekladom do cudzieho jazyka aj s opravou gramatiky. No, ako teda pomocou AI napísať životopis, ktorý zaujme? Analýza pracovných ponúk. Keď sme sa bavili o tých kľúčových slovách, ktoré vy by ste mali vytiahnuť z toho inzerátu a zároveň ich nejakým spôsobom pretaviť do toho svojho životopisu, tak môžete umelú inteligenciu, ja používam ChatGPT, požiadať o to, že vypíš mi, aké kľúčové slová sú dôležité pre túto pozíciu a zakomponuj ich do môjho životopisu. Čiže vy mu viete dať tento prompt, viete mu priložiť životopis, váš vlastný, prosím vás, bez kontaktných údajov, bez mena, bez rodného čísla, nedávajte osobné údaje do chatu GPT, nie je to podľa mňa bezpečné. Čiže vymažte si to, dajte si tam tie pracovné skúsenosti a podobne a požiadajte ho o to, aby vám doplnil tie kľúčové slová do vášho životopisu. Rovnako vám môže pomôcť úpravou formulácií. Pri tých pracovných pozíciách a náplni práce neodporúčam skopírovať len teda pracovnú náplň z nejakej zmluvy a podobne, pretože to nič nepovie tomu personalistovi, to sú iba také holé fakty, ale nahovorte to povedzme, že váš bežný pracovný deň, alebo nahovorte to tomu chatu GPT, že čo ste robili a on vám to sformuluje potom do tých jednotlivých pekných odsekov, hej? Rovnako teda kontrola gramatiky. Ja sa tuto prepnem, ja som aj vám chcela pripraviť taký, že napríklad, len neviem, že
Tak to musím poposúvať tieto. My sme tu mali napríklad takú pozíciu, že špecialista zákazníckeho servisu pre zahraničie, hej, komunikácia so zákazníkmi, práca v ERP systéme, spracovanie zákazníckych požiadaviek, spolupráca s tímom. Je to pre Nové Mesto nad Váhom a mal by ten človek vedieť anglicky, ak pokročil. Keď som si klikla do našej databázy CV Mango nejakých kandidátov, našla som tu medzi prvými administratívny pracovník, ktorý teda preferuje Trenčiansky kraj. Myslím si, že či by to mohla byť vhodná pracovná pozícia. Hej? Tak som dala do chatu GPT, že vyťahni mi kľúčové slova z tejto pracovnej ponuky a navrhni, ako ich môžem zapracovať do svojho životopisu. Hej? Čiže pracovná ponuka je túto skopírovaná, životopis som pripla a on mi odpísal. Z tejto pracovnej ponuky vyplývajú nasledové kľúčové slova a zručnosti. Kľúčové slova: zákaznícky servis, medzinárodná komunikácia, ERP systém, spracovanie objednávok. To sú tie otázky, alebo teda tie slova, na ktoré bude hľadať ten rekruter, ten personalista vo vašom životopise. Hej? Čiže nejaké z týchto slov, samozrejme nevymýšľať si, ale to, čo patrí, hej, do toho, je dobré zapracovať do životopisu. A on, ten ChatGPT, vám rovno ponúkne, že kde, hej, že do profilu napísať to summary o mne. Hej, som precízna komunikatívna osoba s logickým myslením, hej, už tam máme tú logiku a podobne. Zručnosti. Do zručnosti si môžete toto doplniť. A pracovné skúsenosti, hej, zase vám upraví ten životopis podľa toho, že poprehadzuje tam trebárs tie jednotlivé systémy a podobne. Čiže samozrejme, vy to kontrolujete, že či to súhlasí, či to je jasné, ale vie vám tam dať taký ten návod, že čo zapracovať, čo to vlastne znamená tie kľúčové slova a čo vlastne myslíme my personalisti tým, že ich máte zapracovať do toho životopisu. Dobre? A potom napríklad zhrň 5 hlavných požiadaviek z tejto ponuky a porovnaj ich s mojím životopisom. Hej? Čiže či vlastne si chcem povedať, že či som vlastne ja vhodný kandidát na tú pracovnú pozíciu. A on vám tu hneď pekne napíše, že komunikačné schopnosti. Výborné, schopnosť budovať dlhodobé vzťahy. To má z toho životopisu, ktorý sme mu tam pripli, hej? A odpisuje, že máš veľmi silné skúsenosti v komunikácii. Čiže aj vám napíše, že prečo by ste sa mohli hodiť na tú pracovnú pozíciu. Rovnako sa ho môžete opýtať, kde sú vaše slabosti voči tejto pracovnej pozícii. A aj si to tak viete potom vyzhodnotiť, že či je to vhodné alebo nevhodné tá pracovná pozícia pre mňa, či ešte možno, že by mi niečo odporúčal, ale netreba sa toho báť. Ja vám poviem, že vo väčšine prípadov minimálne 30% požiadaviek, ktoré uvádzajú spoločnosti v inzerátoch, sú nerelevantné. Hej? Vždy sa to dá nejako obísť, alebo nie je to úplne potrebné. Špeciálny jazyk si nadhodnocujú o jednu úroveň, aby im tam chodili proste akože ľudia relevantnejší. Všetko je to o komunikácii. Vy aj keď neviete, alebo si nie ste istí, tak sa opýtate, napíšete e-mail, napíšete motivačný list, že mali ste tam, povedzme, požiadavku na anglický jazyk B2, moja úroveň je aktuálne B1, ale pravidelne komunikujem ja neviem, mailom, prípadne dokážem si pomôcť s technológiami a navštevujem kurz a už to hneď inak znie, ako keď vy len napíšete, že B1 a neokomentujete to. Hej? Čiže takto krásne, toto som vám chcela ukázať, že sa dá s tým chatom GPT pracovať. Vie vám vyzdvihnúť tie plusy, mínusy a podobne. Hej? Zhrnutie, silné preniky, rezervy. Chyba priama zmienka o ERP systémoch napríklad a práci s oddeleniami ako nákup, supply chain a podobne. Tieto časti by si mohla doplniť v motivačnom liste ako ochotu sa naučiť adaptovať napríklad, alebo by si môžete spomenúť, že aha, že vedia, mám skúsenosti s ERP systémami, len som to nemal v tom životopise. A to je práve to. Hej? Že my nemáme skadiaľ vedieť ako rekruteri, že čo sa nachádza v tých vašich skúsenostiach, keď to nedáte na ten papier. A keď si zoberiete, že toto je pre nás oveľa dôležitejšia informácia, ako to, že vy máte ako záľubu turistiku, ktorú tam povedzme dáte. Hej? Čiže treba sa s tým takto nejako pohrať. Ak sa vrátim ešte na tú prezentáciu. Toto chcem povedať, a to nemá súvisť s AI, toto musíte urobiť vy, že ak sa vám náhodou nikto neozve do 5 dní, skúste im zavolať, že ako to vyzerá. Toto je tip, ktorý ja odporúčam úplne od začiatku mojej praxe a naozaj to funguje. Pretože ak im zavoláte, už ste jeden z veľmi mála, ktorí zavolajú a máte šancu sa porozprávať o tej pracovnej pozícii priamo s ním. Príprava na pracovný pohovor, čo určite netreba ceniť a je veľmi dôležité, tak zistiť si zase informácie o firme, meno, telefónne číslo osoby, obsah inzerovanej pozície, informácie zo životopisu a často kladené otázky na pohovore. Tá príprava na pohovor, netreba ju podceňovať, je to veľmi dôležité sa potom aj pripraviť na ten pohovor a opäť umelá inteligencia vám vie v tomto krásne pomôcť.
napríklad takým, že vždy máte, že povedzte nám niečo o sebe, hej, to je tak na začiatok ideálne, proste, aby ste sa zmestili do nejakých 2 minút. Pre veľa ľudí to môže byť stres, že čo mám o sebe povedať, hej, že dobre, tuto máme, že nepovedzte hneď všetko na začiatku, nespomínajte slabé stránky, vyzdvihnite, čím vás pozícia zaujala a podobne, napíšte si to, trénujte pred zrkadlom, ale čo je dôležité, že napríklad aj tá umelá inteligencia, ten ChatGPT vám vie v tom pomôcť, keď mu zadáte taký prompt. Už má tam ten životopis, už má tam tú pozíciu a zadáte mu prompt, že priprav mi pár viet o mne, ktoré by som mohla použiť na nejaké predstavenie sa o sebe. Hej? A potom to, čo vám napíše, vám sa to môže páčiť, nemusí páčiť a môžete mu povedať, nepoužívajte žiadny žargón, lebo vy môžete byť múdrejší niekedy ako ten ChatGPT, ale viem vám dať taký krásny text, ktorý vy si viete potom už upraviť podľa, povedzme, svojich vlastných slov a viete sa ho naučiť. Pretože toto je jedna z veľmi takých úplne najčastejších otázok a tá príprava, pokiaľ to máte dobre zvládnuté, tak vám vie dať plusy potom už priamo aj na tom pohovore. V rámci tohto, ako odprezentovať svoje schopnosti aj bez tej bohatej praxe, lebo tuto to bolo, hej, že je, ako som hovorila, že identifikujte tie prenositeľné zručnosti. Vytvorte si nejaké príbehy úspechu, že popíšte priamo umelej inteligencii svoje skúsenosti a on vám dokáže to pretransformovať tak, aby ste dokázali obhájiť tú svoju skúsenosť potom priamo na tom pohovore. Ja tu mám napísané, že prostredníctvom metódy STAR, to je taká metóda, ktorá sa používa na to, aby ste jednak aj potvrdili tú svoju zručnosť, ale jednak aj, aby ste mohli o tom potom viacej diskutovať. Hej. Čiže znamená to, že popíšete najprv nejakú situáciu, potom ako ste tam mali úlohu, ako ste ju vyriešili, aký bol z toho výsledok. A toto inak nezvládnete len tým, že sa pripravíte na ten pohovor. Hej. To znamená, že keď aj neviete to úplne vlastnými slovami hneď povedať, tak presne, že keď poviete, že toto je tá situácia, ktorú ja som riešil, rozober mi to, milý ChatGPT, prostredníctvom metódy STAR napríklad, alebo on aj bude vedieť. Najlepšie, keď mu poviete, že na pohovor, tak on vám to už možno aj sám ponúkne. A vie vám povedať, že na ktoré kľúčové body sa treba zamerať. Rovnako ako môžete zdôrazniť tiež aj svoje výsledky. A ešte tuto sa potom prepnem. Tiež som mu dala, že simulácia pohovoru. Dala som mu taký prompt, že hraj sa na náborára a polož mi sériu otázok, ako by sme boli na skutočnom pohovore na túto pozíciu. Potom mi daj spätnú väzbu. Hej. Čiže zase sme stále v tej istej pozícii špecialista zákazníckeho servisu a on vám dá od teba otázky, že čo vás na tejto pracovnej ponuke zaujalo a prečo by ste chceli pracovať ako špecialistka servisu pre zahraničie. Ďalšia otázka. Vy mu môžete tú otázku napísať, alebo mu ju môžete aj nahovoriť. Tuto ja neviem, či ma vidíte, tuto keď stlačíte toto diktovanie, tak mu môžete aj niečo nahovoriť a on vám to potom ako keby prepíše do toho, čiže nemusíte sa báť, že nemusíte písať, stačí, že to tak úplne poviete, ako to cítite, ako by ste to povedali na tom pohovore, zastavíte to a dobre, on by vám to tu mal napísať, len práve preto som si to ja urobila, že aby sme nestrácali nejako čas. Čakajte ešte, chcem odpovedať na otázku. No, dobre, aby som to tu nejako nezdržiavala. Čiže ja som mu toto som mu nahovorila, odpovedám na prvú otázku, čo vás na tejto ponuke zaujalo. Hľadám si aktuálne prácu práve v oblasti komunikácie, pretože komunikácia ma veľmi baví. Vždy som bola rada, ak som mohla priamo interagovať s ľuďmi. Napíšete mu to alebo nahovoríte a on vám dá feedback k tomu, plusy. Pôsobíš prirodzene, autenticky, on už počul, čo som hovorila. Zdôrazňuješ radosť komunikácie a zároveň vám dá odporúčania, hej, konkrétne príklady, ktoré ste robili. Prepojte to s pozíciou, aby ste dali najavo, že chápete aj širší kontext tejto práce. Hej. A zase vám dá, že ak chcete, môžeme prejsť tvoje ďalšie odpovede, kľudne pokračujú druhou otázkou. Čiže viete si s ním takto nacvičiť ten pohovor, aj tie odpovede, vie vám dať také nejaké tipy, hinty na to, čo ešte zlepšiť v tej svojej prezentácii. Bez toho, že by ste si museli platiť nejakého kariérneho kouča alebo niekoho, kto vás pripraví na celý ten pohovor. Naozaj je to podľa mňa veľmi jednoduché. A také, že môžete to urobiť kedykoľvek, nielen vtedy, kedy bude mať niekto na vás čas. Takže aj v tomto smere viete veľmi krásne využiť. Často kladené otázky, to je jasné, hej, týkajúce sa, že čo viete o nás a podobne, týkajúce sa vzdelania úspechov, ale rovnako on vám vie dať, hej, tie otázky, ako sme si to ukazovali priamo v GPT, že aké otázky by boli najčastejšie. Čiže ich vyhľadá, vie vám pripraviť personalizované odpovede, viete si nasimulovať s ním pohovor, aj viete získať spätnú väzbu.
A čo je veľmi dôležité, je, aby ste sa pýtali aj vy, aby ste to nenechali všetko len na tom pohovorujúcom, na tom zamestnávateľovi, ale aby ste si pripravili aj vy nejaké otázky. Tuto je nejaký prehľad otázok, ktoré môžete použiť, ale zároveň tiež môžete využiť aj ChatGPT a opýtať sa ho, že aké otázky na pohovore by vám ešte odporúčal on. No a ako zvýšiť svoje šance na pohovor, keď už sa teda na ten pohovor dostanete, tak za mňa také dôležité veci, naozaj odpovedať na každú otázku a odpovedať na každú otázku v jednotnom čísle. To znamená, že čo ste robili vy, nie čo ste robili, že čo som robil ako keby ja, hej, že ja som bol za toto zodpovedný, nie, že my sme zodpovedali, my sme robili a podobne, pretože toho pohovorujúceho nezaujíma to, že čo ste robili vy ako tým, ale akú úlohu ste vy sám v tom zohrávali. Takže to sú také nejaké akože ešte tipy na to, že ako zaujať. Poznajte svoje silné, slabé stránky. Zase ten ChatGPT vám vie krásne zanalizovať, že v čom by ste sa mali zlepšiť ešte vo vzťahu k tej pozícii, hej, lebo nikoho nezaujíma, ani toho personalistu nezaujíma, že aké sú vaše slabé stránky, ja neviem, že čo sa týka vašho súkromia, hej, iba čo sa týka tej pracovnej pozície konkrétnej. Ak je vašou slabou stránkou to, že neviete riadiť tým, lebo v predchádzajúcej práci proste ste ho riadili a nedopadlo to dobre, ale hlásite sa povedzme na nejakú inú pozíciu, kde nebudete mať žiaden tím, tak to tam môžete spomenúť, že vašou slabou stránkou je, že si proste necítite sa dobre v manažerskej pozícii, ale v podstate vo vzťahu k tejto pozícii to nie je nejaké relevantné, takže nemusíte to riešiť. Dobre, toto je len taký naozaj tip, že uprednostnite pohár vody pred šálkou horúceho čaju, lebo neviete, ako pohovor dlho bude trvať. Dajte všetkému potrebný čas. Naozaj, ak si vyberiete 5 pracovných ponúk, na ktoré budete reagovať a venujete tomu čas a nebudete rozosielať povedzme 100 životopisov na 100 rôznych pracovných ponúk, tak máte oveľa väčšiu šancu zaujať. Dobre, ja tu mám, že ďakujem za pozornosť, ale ešte som vám chcela ukázať jeden taký tip a môžeme vám to potom poslať, taký link. Existuje aj taká aplikácia, že Stellar Beam, jedných našich známych, kde vy si viete, počkajte, ja to takto ukážem, vy si viete nahrať, nie, ono mi to hodilo to isté, vy si viete nahrať svoj životopis a viete si tam nahrať alebo vyparsovať text pracovnej ponuky. A on vám dokáže takto akože ohodnotiť váš životopis vo vzťahu k tej pracovnej pozícii. Takže ja som tam zase hodila tieto dve, ten životopis tej dámy, tej administratívnej pracovníčky a pozíciu špecialistu zákazníckeho servisu. Čiže sú už aj také aplikácie, ktoré vám vedia pomôcť v tom, že vám dajú nejaké CV skóre, že ako by to vyhodnotila umelá inteligencia, kde sú tie vaše plusy, kde sú minusy, v čom ste silní. Viem vám navrhnúť rôzne vylepšenia, hej, napríklad, že by ste si mali doplniť do profil summary niečo takéto. A povedať vám, či sa hodíte na tú pozíciu, aj prečo sa hodíte, ponúknuť nejaké pohovorové otázky a prípadne vám vie aj ponúknuť nejakú kariérnu cestu. Že ak nie táto pozícia, tak čo iné. Ale všetko toto sa viete opýtať aj ChatGPT. Za mňa preto je toto jeden z najlepších, ten ChatGPT je jeden z najlepších nástrojov a takých univerzálnych na toto, ale samozrejme existujú napríklad aj takéto rôzni CV asistenti, napríklad od tejto spoločnosti Stellar Beam, ktorí vám vedia to tak už akože urobiť komplexne. Super. Takže toľko za mňa. Taký nejaký prehľad. Je to téma, o ktorej by sa dalo veľa rozprávať, a neviem, čo bude niekedy priestor. Som tak myslela, že to by sme potrebovali ešte ďalšie 3 hodiny to tomu poriadne povenovať, ale super, zvládla si to skvelé, tak zhrnúť do kocky. Spýtam sa ešte k tomu chatu GPT, že či je potom OK pre teba nám pozdieľať aj tie konkrétne prompty, možno, že aby to bolo na jednej kope, že by som to potom poslala spolu aj teda s tým so záznamom, že to by bolo tak skvelé. Super, pošlem. Ďakujem. A ešte teda som chcela, že máme tu viacero otázok. Ja som od istého času už sa prestala pýtať, aby sme vlastne prešli to, čo vlastne si mala v tej prezentácii, ale môžeme sa na to pozrieť teraz tak postupne. Ešte máme chvíľku. Tak začnem jednou, že koľko mesiacov dopredu je vhodné začať si hľadať prácu, pokiaľ materská trvala 6 rokov, ideálne na čiastočný úväzok, sa pýta Lubica. Ak je to úplne u nového zamestnávateľa, alebo ak je to zamestnávateľ, s ktorým ja nie som v žiadnom kontakte,
tak za mňa je to fajn a stačí to úplne, že nejaké 3 mesiace dopredu. Ak je to niekto, kto už povedzme, že ja som na odporúčanie alebo mám tú firmu na odporúčanie, alebo ma tam niekto pozná alebo podobne, tak sa vieme baviť o tom aj skôr, povedzme nejakých 6 mesiacov, rok, 6 mesiacov, hej, alebo v tomto rozmedzi aj skôr. Ale vo väčšine prípadov, ak reagujeme na nejaké pracovné pozície, tak tie pozície si potrebujú tí ľudia obsadiť i hneď, čiže nie skôr ako o 3 mesiace. Janka sa 3 pýta, mesiace pred tak možným nástupom. Janka sa pýta, že je vhodné robiť taký úvod, sumár, jednu, dve Uh-huh, vety, kde stručne zhrniem. uh-huh. Určite, Takže určite. áno. To je veľmi dobré, lebo Mhm. to je niečo, čo aj keď celý ten životopis si nebudete si zmeniť, lebo to nestíhate, tak toto si zmente určite vo vzťahu k tej pozícii, na ktorú reagujete. A vyzdvihnite tam tie kľúčové slova. Jarka sa pýta, stretli ste sa už s white fontingom pri CVčkách? Nie, to neviem, čo je, priznám sa. Hmm, ani ja. Ako ešte raz? Alebo ja to Prosím? pozriem. Že ešte raz, ako to bolo, lebo neviem, či som rozumela. White fonting sa tu píše. Neviem, čo to znamená light fonting. White. Light. Že bie... Možno keby to vysvetlila, ak sa Hej, zapne. možno Jarka vysvetlí, prosím vás, vysvetlite, prosím Ako vás. tie biele miesta, alebo niečo také, že Mhm. neviem, nech skúsi to Dobre, vysvetliť. Vyšla nechám každopádne mesiac. môžeme ísť ďalej a Mhm. keď vysvetlíte, Jarka, tak sa ešte k tomu vrátime. A Barbara sa pýta, ak mám e-mail ešte s dievčenským menom, je to OK? Ako je, asi. Bude jasné, že ste vydatá, môžu tam prísť isté predsudky. Ja by som skôr zvolila teda už také meno, ako sa voláte. Lenka sa pýta, je dôležité vypísať strednú školu, ak mám dokončenú vysokú školu? Myslím si, že stredná škola je taký štandard, že sa uvádza. To Tam je teda... netreba nič nejako, iba stačí napísať, že aká je to stredná škola, hej, že netreba tam rozpisovať odbory a maturity a podobne. A Jana sa pýta, že a čo neobvyklé záľuby, ktorými sa viem odlišiť? Ako sú spoločnosti, ktoré na to môžu prihliadať, ale musíte splniť všetko to ostatné, hej, nejakým spôsobom, alebo vôbec nič a že by ste zaujali iba týmto. Ľudia vás neberú pre vaše záľuby do toho týmu, pokiaľ tie záľuby nejako nesúvisia s tou ich firmnou kultúrou. Hej. Poznám príbeh jedného manažéra, ktorý napísal, že by si veľmi rád s nimi zabehol maratón, pretože je proste vášnivý bežec do záľub a je to fajn, pretože oni pravidelne behávajú maratóny, ten tým, do ktorého sa on hlásil. Čiže je to úžasné, takto to prepojiť. Ale napísať proste do firmy takej obyčajnej účtovnej, že neviem, aká je netradičná záľuba, neviem, že leziete na Mont Blanc alebo podobne, tak skôr to môže mať takú, že no vy sa tomuto budete chcieť venovať viac ako práci pre nás. Je to individuálne, môžete to skúsiť. A potom Anna píše, musím povedať, že AI má so slovenskou gramatikou dosť problém, radšej ho využívať len na korekciu tej anglickej. Tak. Neviem, nemám túto skúsenosť, mne funguje veľmi dobre aj v slovenčine. Kedy si to ale tak bolo, hej, že otázne je, že kedy ste to používali, lebo kedy si to bolo a on mi ani za nič nechcel písať v slovenčine, normálne som musela dať taký prompt, že prosím, komunikuj so mnou v jazyku, ktorý sa používa v štáte, ktorým hlavným mestom je Bratislava. Lebo už nejakovsky som nevedela ho donútiť, aby mi nepísal v poštine, slovenštine a neviem v čom všetkom možnom. Takže, ale teraz to už funguje celkom dobre. Nemám s tým problém. Čo by mal obsahovať motivačný list v porovnaní so životopisom? V motivačnom liste by ste mali viac vysvetliť to, prečo sa hlásite na tú danú pracovnú pozíciu, alebo možno, že dovysvetliť aj to, že čo ešte nesplňate a aká cesta je k tomu, aby ste to splňali. Hej, ak sme tam mali tie slabé stránky, že napríklad nemáme skúsenosti s tým ERP systémom, tak napísať, že teda nemám s týmto konkrétne skúsenosť, ale a zase ideme do tých prenositeľných zručností. V minulosti alebo v nedávnej práce som sa musela naučiť 4 nové proste technológie a nabehla som na to veľmi rýchlo. Veľmi rada sa učím nové veci, takže nebude, hej, čiže ste otvorení tomu učeniu sa nových vecí. Nejakým spôsobom to potvrdiť. Potvrdiť tie svoje silné stránky a to, prečo sa hlásite o pozíciu, čím vás zaujala a zároveň, pokiaľ je tam niečo, s čím si nie ste istí, či už je to nejaký jazyk alebo zručnosť alebo podobne, alebo nejaká požiadavka, že ju nesplňate, tak ju napísať v takom ideálne tom pozitívnom zmysle. Super.
A kedy posielať motivačný list? Vždy alebo len keď sa požaduje? Iba keď sa požaduje a inak Aha. posielame sprievodný list. Alebo ak naozaj sme, že veľmi chceme tú pozíciu, ale nenašli sme sa tam v tých požiadavkách. Že sa chceme ako keby obhájiť, hej, že napísať o tom, že prečo posielame toto a že nás to motivuje. Ak by im to nemalo byť jasné z toho životopisu. Z akého dôvodu sa na pohovore pýtajú uchádzača na jeho záľuby a čo robí vo voľnom čase? Možno, že chcú vedieť, že ako sa im hodí do toho týmu. Alebo či sa vôbec nejakým záľubám venuje. Sú spoločnosti, ktoré napríklad veľmi prihliadajú na to, že ak niekto športuje, napríklad pri obchodníckých pozíciách alebo rôznych, hej, že je zvyknutý proste prekonávať nejaké prekážky a podobne. Čiže niekedy to môže byť veľkým plusom. Ale ono je to veľmi individuálne, pretože čo spoločnosť, to je individuálny prístup k tým pohovorom. Takže nedá sa to nejako úplne zovšeobecniť. Mhm. Pozerám, že koľko otázok pridávame. Ešte sa spýtam takto na čas, lebo máme, že 19:03, takže Janka, koľko ešte teda, že nejakých 5 minút Ja ešte mám máme? priestor. Hej, dobre. Takže ešte chvíľočku aj na zodpovedanie si necháme. A teraz musím si nájsť, že kde som skončila, lebo som si to dole zoskrolovala. Mhm. A toto sme už zodpovedali, motivačný list. A ako je možné nejako zaujať životopisom, ak som hneď po VS išla na matersku 7 rokov, ale chcem ísť pracovať do IT sektora, v ktorom nemám vzdelanie, no chcem si urobiť rekvalifikačný kurz a mám túžbu ísť do tejto oblasti. Mhm. Dobre, a ešte nemám ten rekvalifikačný kurz. Lebo je možnosť, že sú otvorené pozície, kde urobia ten rekvalifikačný kurz priamo je tá spoločnosť. Hej. Čiže možno, že napísať túto moju túžbu do toho krátkeho summary, že napísať, že mám ukončenú vysokú školu v takom odbore a rada by som pracovala práve v IT oblasti. Prečo? Lebo napísať, aký mám ten dôvod. Ak ešte nemám žiaden ten rekvalifikačný kurz, potom by som to odporúčala naozaj aj napísať do niekoho sprievodného alebo motivačného listu, že prečo to chcete robiť, to musíte vedieť vy sama, že prečo, čím vás to zaujalo a napísať to tam. Alebo pokiaľ už povedzme mám ten kurz, tak určite ho dať niekde na to najvyššie, hej, najvyššiu časť. Mhm. Uh, A spomenúť samozrejme čo najviac tých vecí, ktoré sú relevantné. Čiže ak som sa aj na vysokej škole stretol, povedzme, s nejakými programami alebo čímkoľvek, čo majú oni v tom inzeráte napísané, tak všetko to tam pospomínať. Zase tie kľúčové slova, čo najviac tých kľúčových slov dať do toho životopisu, z toho, čo oni hľadajú. je v poriadku si otázky na pohovor spísať a mať ich pred sebou počas pohovoru, alebo je lepšie pýtať sa bez pomôcky? Vo väčšine prípadov napríklad ja odporúčam aj životopis svoj si zobrať, najmä pokiaľ tam máte toho viac, pretože aj ten pohovorujúci ho má, takže vy budete mať tiež tak akože niečo, nie ste na výsluchu, ale ste na nejakom rozhovore. Čiže je to aj taká dobrá psychologická barlička. Hej? Určite je fajn si napísať tie otázky a zobrať si to so sebou, pretože v tom strese vám môže niečo vypadnúť a podobne, ale keď to tam budete mať napísané, tak sa to opýtate. A zase myslím si, že aj ten zamestnávateľ bude rád a bude rád vidieť to, že vy ste sa pripravil na ten pohovor a že ste tomu venoval čas a priestor. Takže za mňa je to OK. My tiež sme mali rekrutery tie otázky, sme si odfajkovali, písali do matíc a podobne, takže nevidím dôvod, prečo by to nemohol robiť aj kandidát. Hej. Ako odkomunikovať silné stránky a schopnosti, ktoré som nadobudla práve počas rodičovskej dovolenky, sa pýta Jana. To sú také, že máme výborné manažérske schopnosti a podobne. Ono je to taká dvojsečná zbraň, hej? Že v niektorej spoločnosti to nemusí byť úplne žiaduce. Čiže aj toto je zase také, že aká firmná kultúra je v tej danej spoločnosti. Keď chvíľočku. To držil kolega, som zavrela, aby nás nerušil. Čiže je to také, že ja to veľmi neodporúčam. Alebo to neodporúčať v kontexte toho, že počas materskej dovolenky som si zlepšil svoje manažerské schopnosti, lebo som musel zladiť dve deti, psa, mačku a neviem, hej. Lebo niekto to môže zobrať tak nejak dehonestujúco, alebo ja neviem. Ja by som sa viacej zameriavala na tie skúsenosti, ktoré akože sú relevantné voči tejto pozícii. Ak sú relevantné voči tej pozícii, na ktorú sa hlásite, že napríklad, ja neviem, organizovali sme
nejaké výlety alebo celé nejaké tripy a mojou úlohou bude v rámci office managementu zabezpečovať služobné cesty, tak vtedy to má nejaký zmysel to tam prepojiť, hej. Čiže vždy sa musíme na to pozerať v kontexte tej pracovnej pozície, na ktorú vieme. Hej, hej, že toto úplne súhlasím, toto je moja tiež taká obľúbená téma, o ktorej rada No. rozprávam, ale teda, že aby to súviselo s tým, kde, Mhm. kde sa hlásim. Dobre, Jaroslava už nám odpísala, Áno? že to je vlastne v CVčkách píšu niektorí bielým písmom kľúčové slova, aby to prešlo cez AI systém lepšie, čiže Aha. skryté. Aha, ok, bielým písmom, alebo, no ja odporúčam napríklad aj bold, hej, že normálne zvýrazniť tam niektoré tie veci, ktoré chceme povedať, alebo tie kľúčové slova, akože nie úplne, že tak, že úplne, aby to bolo jasné na oko, ale ak chceme nejaké dôležité veci zvýrazniť a máme ten životopis, povedzme, taký hutnejší, že tam toho chceme, máme viacej, tak je dobré to tam pozvýrazňovať, aby nám na to padli tie oči. S týmto nemám úplne skúsenosť, ale zase ono stále viac a viac personalistov bude využívať tú umelú inteligenciu aj na to, aby im hodnotila tie životopisy, hej, aj cez napríklad tie rôzne ATS a podobne. Čiže zamerajte sa na to, aby tam hlavne tie kľúčové slova boli. Už či budú biele, alebo akékoľvek, neviem, ale akože zvýrazniť ich v zmysle toho, že akože ich tam napísať tie kľúčové slova, že aby to nebolo vidno na tom bielom podklade, ale iba aby si to AI prečítalo. Tak toto bolo myslené. Teraz mi to napadlo. Um, je tam aj Áno, link. aha, áno, hej, aha, to, s týmto som sa nestretla, no ale tak je to dobrý trik. Ale zase za mňa ideálne, aby ste tie kľúčové slova mali zakomponované akože reálne podľa toho, že čo vy naozaj ste, lebo vy síce prejdete tým ATS-kom, ale čo potom, akože prejdete aj pohovorom, alebo to bude iba strata času, alebo ako, hej. Zvykne sa už prihliadať na Galup? Alebo ešte, alebo už, neviem. Napríklad ja sama ho mám v mojom životopise. Podľa mňa je to celkom fajn. Ako veľmi veľa spoločností využíva rôzne psychodiagnostiky a myslím si, že toto vie veľmi pekne napovedať o tej osobnosti aj možno, že aký typ človeka sa hlási na tú pracovnú pozíciu a vedia si to tak nejak. Môže vám to pomôcť, hej, v tom, že aha, presne takéhoto človeka hľadám, alebo je to zase nejaké potvrdenie tej vašej zručnosti, ktorú máte. Takže kľudne to tam môžete dať. Ja to napríklad tam mám v rámci zručnosti, tých top 5. Ja tiež. Mhm. Z okolností som si pred 2 dňami Hej. updateovala môj životopis, alebo mám ho rada updateovaný a Mhm. teda mám tiež tam tento Mhm. Galup. No. Dobre, ako na pohovore reagovať na nepríjemnú alebo nevhodnú otázku? Hej, sú častokrát také tie diskriminačné otázky, na ktoré nechceme odpovedať. Ja používam takú metódu, že sa vždy opýtam, že prečo je to pre vás dôležité vedieť. Hej? Prečo ste mi položili túto otázku, že či pôjdem o 2 roky na matersku. A on vám môže povedať, no pretože my tu hľadáme niekoho, kto tu bude dlhodobo fungovať. No tak môžete sa o tom baviť zase o tom dlhodobom, že ja si myslím, že na tejto alebo že nemám ambície nejakým spôsobom rásť a veľmi rada budem vykonávať túto prácu, pretože ja neviem, mám rada rutinu a alebo akákoľvek bude tá vaša odpoveď, ale už reagovať na to, že prečo sa to pýta. A ak vám sú tie otázky vyslovene nepríjemné, môžete povedať, že necítim sa príjemne pri tejto otázke. Ako treba byť, že ak je to naozaj tak. Ja by som tu chcela len upozorniť na to, že aby sme nerobili z toho takú nejakú akože veľkú drámu, že ak sa vás niekto opýta, môj manžel sa napríklad bežne pýta na pohovore otázku, ktorú sa nemôže pýtať, ale to je napríklad, že či fajčíte, hej? Ale proste oni nechcú mať v týme ľudí, ktorí fajčia nie z toho titulu, že by, teda dobre, ale teraz sa už to nepýta, ale teraz sa už fajčia aj tie elektronické cigary, hej, ale nechceli mať proste v týme, v tej kancelárii, mať malé kancelárie, niekoho, kto bude smrdiť od cigariet, hej, lebo mali tam takú skúsenosť negatívnu s tým napríklad. Tak môžeme bojovať proti tomu, že je to diskriminačné, že sa ma na to opýtal, ale chcem robiť v takej firme, kde proste ma nechcú, hej, alebo kde proste ja neviem, mi nebudú chcieť vychádzať v ústrety, že nebudem môcť ísť o 3:30 po to dieťa do tej škôlky, alebo budú na mňa všetci zazerať, keď budem na očerke, že akože aj vy sa tam musíte cítiť dobre v tej pozícii, nielen ako robíme akože s ľuďmi. No. Sú pozície, ktoré sú na home office, kde sa to dá nejakým spôsobom prehliadať, ale pokiaľ robíme s ľuďmi, tak si musíme sedieť ľudsky a mali by sme zdieľať rovnaké hodnoty, lebo inak to nebude fungovať dlhodobo. Tak, a posledné 2 otázky si povedzme, lebo už sme to troška Mhm. natiahli teda. Ale keď si Janka ešte ochotná odpovedať, tak to využijeme. Rada. Zuzka sa pýta, že ako má vykryť
pracovné medzery v životopise, že má Mhm. napríklad s jednotlivými zamestnaniami viackrát rok alebo 2 roky pauzu kvôli chorobám Mhm. deťom, ale Mhm. v životopise to zle znie. Mhm. Respektíve, ako vysvetliť potenciálnemu zamestnávateľovi, prečo mám v CV veľa zamestnaní, ale v každom som pracovala priemerne necelý rok. Mhm. Ako teda to vysvetľovať. No, toto je náročná situácia, to vám verím. Lebo už len dostať sa na ten pohovor, rovnako je aj keď meníte často zamestnanie a nemusí to byť ani z vášho dôvodu, z vašej nejakej príčiny, ale môže to byť naozaj z dôvodov, že firma skončila alebo podobne. A vy si nemusíte potom nájsť prácu. Ono je dôležité si asi aj zvážiť ten svoj zdravotný stav, hej, že um, koľko mi umožňuje času, že či je to povedzme iba ten polovičný úväzok, na ktorý ja chcem pracovať alebo ja môžem pracovať, že zvážiť si to, že akú pracovnú pozíciu ja zvládnem, aj s ohľadom na ten môj zdravotný stav, rodinnú situáciu alebo čokoľvek a potom to vysvetliť v tom motivačnom liste. Hej? Že napríklad viem napísať, že mám v životopise viacero pauz, ktoré boli proste z dôvodu, ja neviem, riešenia zdravotného stavu, ale aktuálne som pripravená na polovičný úväzok, pracovať u vás na polovičný úväzok. Mhm. Ako zase asi otvorenie, hej. Hej. Sú firmy, ktoré s tým budú mať problém, ktoré proste nepríjmu kandidáta, pretože možno, že je nejaký psychický, teda pacient na psychiatrii alebo podobne síce liečený a podobne, ale proste nebudú ho chcieť prijať. Nedokážu mu vytvoriť nejaké pracovné podmienky, aby tam mohol pracovať aj v rámci kolektívu a podobne, ale naopak sú firmy, ktoré to zase vítajú a možno, že vítajú aj tú otvorenosť a tam vám bude aj lepšie. Bude asi ťažšie nájsť si takú prácu určite. Ale zase treba pozrieť možno, že naozaj aj v tých firemných kultúrach na tom LinkedIne, že ktoré spoločnosti sú otvorené, povedzme, práci, či už teda na skrátenú úväzky alebo rôznej diverzite, rôznym týmto veciam. Je mnoho spoločností, ktoré sú otvorené a naozaj aj veľmi pekne pracujú ktorí hľadia hej, na to, že čo mi môže ten človek priniesť, čo sa týka skúseností a zručností, by som povedala. Ďakujem za odpovedanie, Jani. A ešte posledná otázka. A je to taká dlhšia, tak ju prečítam. Po VŠ mám 5-ročnú prax v oblasti špecialistu zákazníckeho servisu a následne 7-ročná kariérna pauza, rodičovská dovolenka. Potrebovala by som ešte krátkodobo 1-2 roky zamestnať sa na čiastočný úväzok. Mám šancu sa zamestnať? Hej, že silne vníma, Uh-huh. že není proste veľký záujem Uh-huh. Ale ako za mňa, pokiaľ ste pracovali na pozícii zákazníckeho servisu, tak musíte mať veľmi dobre zvládnutú komunikáciu a tá sa proste nestráca ani tým, že akože jasné, dobre, niekedy po tej materskej sme také, že chvíľku to trvá, kým sa dostaneme do toho pracovného šmugu a začneme používať aj iné slova, ale ako myslím si, že tam je to aj o tej osobnosti, o tých vašich schopnostiach, ktoré ste nadobudli a proste ono to bude možno trvať mesiac, dva, kým sa budete cítiť komfortne v tej pozícii, ale myslím si, že aj tieto pozície sú práve úplne vhodné na taký nejaký polovičný úväzok a podobne. Takže určite máte nejakú šancu aj ako za mňa, sú to pozície, ktoré sa dajú dokonca robiť aj z home office už dneska častokrát, takže ja by som určite nehádzala plintu do žita, ako to je tam, viete, tam v tom zákazníckom servise napríklad ako takom, tam nenastala nejaká zmena technologická, že teraz vy by ste sa nevedeli na to napojiť. Možno to bude len iný systém, v ktorým budete pracovať iní klienti, ale to nie je, že ja neviem, nejaká veda výskum alebo niečo, hej, že alebo aj HR, hej, že teraz je úplne to HR niekde inde, ako bolo pred 7 rokmi napríklad, že by ste sa museli toho veľmi veľa doučiť. Takže za mňa toto je veľmi fajn oblasť, kde sa dá pracovať rôzne call centra, zákaznícky servis a podobne, aj na polovičné úväzky. Ďakujem veľmi pekne, Janka. I týmto už to uzavriem, lebo teda už sme naozaj natiahli ten čas, ale každopádne ja si veľmi vážim, že si prijala pozvanie, že si nám prišla Ďakujem. porozprávať aj o svojich skúsenostiach. Bolo to naozaj veľmi zaujímavé a inšpiratívne. A teda vám, ostatným dámam, čo ste tu, prajem teda ešte pekný zvyšok večera. Som rada, že ste sem tiež prišli. Dúfam, že ste sa tiež tak inšpirovali ako ja a teda naučili sa možno nejaké zaujímavé veci. A teda vám prajem ešte krásny už večer, myslím. Ešte je síce svetlo, ale teda... Svetlo, našťastie. A ja vám veľmi pekne ďakujem. A teda, Terka, ako sme sa dohodli, tak ja pripravím ešte tie prompty,
ktoré Mhm. môžete teda využiť potom priamo, že nebudete si to musieť vymýšľať, ale rovno to dáte do toho chatu GPT a prípadne vám pošlem aj link na ten Stellar Beam, môžete si to vyskúšať, keď sa tam zaregistrujete mailom a budem rada potom, ak prípadne nám dáte aj spätnú väzbu aj na ten Stellar Beam, že ako sa vám s tým pracovalo. Takže aj s nejakým môjim kontaktom, ak to pošleš, to bude super. Takže teším sa, že začnite využívať, lebo je to perfektné. Iba jednu vec poviem, že naozaj vám to vie tak uľahčiť prácu alebo s tým životopisom, že až, hej, že ono síce sa narobíte, ale budete to mať dobre, lebo inak by ste sa narobili a nemusíte si byť istí, či to je dobre, lebo nie každý je znalý tých kľúčových slov a všetkých týchto nuans. Takže držím palce. Super. Veľká vďaka teda. Tak Ďakujem aj pekne. ja. Krásny večer ešte vám prajem.